Sirui 50 mm anamorfický objektív. To je to, čo držím v ruke a na čo sa spolu pozrieme. Úplne na začiatok by bolo vhodné vysvetliť, čo je to anamorfický objektív a aký je medzi ním a normálnym rozdiel. Ak toto nechceš vedieť a chceš vidieť rovno, že čo toto sklo dokáže, tak preklikni video na čas, ktorý sa zobrazí tu. V skratke poznáme dva typy šošoviek, anamorfické a sférické. Sférický objektív má svoje optické členy alebo laicky povedané sklá okrúhle a to znamená, že obraz neho nie je nijak zdeformovaný. Anamorfický objektív má svoj predný člen horizontálne zakrivený a tým pádom aj obraz z neho je stlačený. A jeho následným roztiahnutím v postprodukcii dostaneme oveľa širší záber pri rovnakej ohniskovej vzdialenosti. Tieto objektívy vznikli hlavne kvôli tomu, že filmári túžili po čo najširšom možnom zábere pri tej istej ohniskovej vzdialenosti. To im dovolujú anamorfické sklá, ktoré ich obraz rozšíria o 33% pri skvíze 1,33. Takýchto stlačení máme viac druhov, od 1,33 až po dvojnásobné stlačenie. Vďaka tomuto stlačeniu a následnému roztiahnutiu v postprodukcii získame celkom široký obraz aj z 85 mm objektívu s nasadenou anamorfickou predsadkou pri clone 1,4. Ako príklad je tu klasický obraz. Tu je ten istý obraz, no už aj s anamorfickou predsadkou na objektíve, ktorá ho stlača dvakrát a vzdialenosť od objektu je stále rovnaká. A znova ten istý obraz, ale už roztiahnutý do širokého formátu. Takto roztiahnutý panoramatický obraz môžeme vidieť pri filmoch alebo videoklipoch, ktorých produkcia sa pohybuje už vo vyšších sumách. Tu je posledný obraz, stále na 85 a plnú dieru, ale s odstupom asi 1,5 metra ako pokus o ten istý uhol záberu, ale už bez anamorfickej predsadky. Druhá zásadná vec, prečo sú anamorfické objektívy tak obľúbené u filmárov, je ich charakteristický bokeh a horizontálne lens flary. Laik v kine si všimne, že ten obraz je nejaký filmový a páči sa mu viac, no nevie povedať prečo. Ja tu vďaka chlapcom zo Smartwareu mám túto anamorfickú 50-ku požičanú na pár dní, tak si o nej niečo povieme. Čo sa týka bližších technických špecifikácií, všetky nájdete v linku pod videom. No spomeniem aspoň tie najhlavnejšie a to, že objektív má clonu 1,8 je primárne určený na fotoaparáty so senzorom typu APS-C, ale ja som s ním točil aj na full frame a vyrába sa v 4 prevedeniach bajonetov, a to E-mount, X-mount, MTF mount a M4-tretinový mount. Ostrenie na ňom je manuálne, váži 560 gramov a minimálna vzdialenosť zaostrenia je 85 cm. Na porovnanie tu mám starú manuálnu 50-ku, tak si ukážme, aký je medzi nimi rozdiel v praxi. Pri teste som použil rovnaké svetelné podmienky, expozíciu aj vzdialenosť od snímaného objektu. Pri anamorfickom skle je vidno už značne širší obraz, konkrétne o 33%. Veľmi charakteristické pre tento objektív, ako som už spomínal vo videu, je jeho lens flare aj bokeh. Pri rozostrení pozadia môžeme vidieť, že bokeh nie je okrúhly, ale viac taký oválny a lens flary sú horizontálne cez celý obraz. Čo na mňa veľmi príjemne zapôsobilo je jeho ostrosť pri plnej diere, ako aj veľmi krátka vzdialenosť zaostrenia alebo tiež depth of field. Ostriací aj slonový prstenec je veľmi jemný a maslový, vďaka čomu viete veľmi pekne a príjemne preostrovať a cloniť. A taktiež focus range nie je veľmi dlhý, vďaka čomu viete preostriť z jedného konca na druhý veľmi plynulo, ak točíte napríklad z ruky. Objektív je vďaka svojej veľkosti a váhe veľmi prakticky a vďaka kovovému telu pôsobí naozaj robustne. Ja osobne som si ho veľmi obľúbil za týchto pár dní. No aby som objektív len nechválil, mne osobne najviac vadí to, že je určený len na APS-C, čo znamená, že je to ekvivalent 37 mm skla na APS-C senzore. Točiť sa s ním dá aj na full frame, ale v postprodukcii budete musieť obraz trošku orezať. Ak by Sirui vytvoril verziu na full frame, aj cena by tam bola značne vyššia a to robí z tohto kúsku cenovo najdostupnejší anamorfický objektív pre širokú verejnosť.
Momentálne je objektív na webe Smartwareu za 715 eur. A to si myslím, že by mohlo byť na toto video všetko. Dúfam, že sa mi podarilo celkom zrozumiteľne objasniť rozdiel medzi týmto a týmto objektívom a že som možno práve tebe pomohol pri rozhodovaní, či si tento objektív kúpiť. Ak by si bol stále nerozhodný, bež na link v popise videa. Okrem e-shopu má Smartware aj požičovňu techniky. To bolo odo mňa všetko. Ak mi hodíš follow na Instagrame, veľmi ma tým potešíš a možno aj vďaka tomu vzniknú ďalšie takéto videá. Dobre, teraz, že poznáme dva typy šošoviek. Sférické šošoviek. Šošovky. Poamerické šošovky. Lenses. Skrátke, poznáme dva typy šošoviek. Šošofiek. M4.3/4/3/4/3 mount. Tak si ukážme, aký je medzi nimi rozdiel v praxi. Môžeš ich aj Zapôsobilo je jeho ostrosť pri... Keby sa topíš. Ako aj... Hmotnosť a vlhkosť. Ahoj.